na to, aby to tak aj bolo. A to budem robiť. Ako náhle zistím, že by to možno tak nebolo, tak nejakým spôsobom sa ozvem a poviem, že toto není tak, ako by malo byť. Z toho, ako pána Zúrena poznáte, aký všetko inšpekcie pre vás bude? Pán Zúrian je profesionál, ja ho poznám strašne dlhé roky. Ja som sa ho pýtal na to, že či sa stotožňuje s tou koncepciou inšpekcie, aká je teraz nastavená, lebo vlastne som bol tvorcom tohto. On sa s tým stotožnil, potvrdil, že je to aj jeho zámysel, no tak uvidíme. Dúfam, že to tak bude. A čo sa týka tej snahy vytvoriť nejaký úplne nový tím, ktorý by doriešil tú tzv. Vojnu v polícii, tam očakávate, že sa to dá ešte nejako vyriešiť a že to bude nestranné? Tak toto je tak komplikovaný problém. Skôr by som povedal, že to nie je tak problém, že vojna v polícii. Už by som povedal, že to je skôr vojna v prokuratúre. Lebo existujú trestno-procesné úkony, nad ktorými dozerajú prokurátori. A vidíme mediálne teda, že generálny prokurátor má iný názor ako špeciálny prokurátor. A trestno-procesné vec sa nedá vyriešiť na úrovni policajného vyšetrovania. Tam musí rozhodnúť nakoniec prokurátor, či už jeden, alebo druhý, alebo ten, ktorý je kompetentný. A ten jeho pobyt v Bielorusku, lebo bol zo strany vašich opozičných kolegov kritizovaný, že by mohol byť možno aj bezpečnostným rizikom, ako to vnímate? Prečo by bol bezpečnostným, že bol v Bielorusku? To neviem, to som sa teraz dozvedel, že bol v Bielorusku. To bolo dneska na výbore. Nejak som sa nad tým nezamyslel, či to je riziko, či nie. A keď sa zamyslíte, ako sa... Samozrejme, to, že či to je riziko, alebo nie je riziko, môj názor není až tak dôležitý. Dôležitý bude názor Národného bezpečnostného úradu, keď požiada o svoje previerky, alebo svoju previerku, že ako vyhodnotí tento útvar, má to kompetentný, tieto jeho pobyty v zahraničí, alebo aj celé jeho pôsobenie.